Ana. Ano? Veľa šťastia. Zdravia. Máš narodeniny. Zdravia. Mám narodeniny. Vstávaj. Ja mám narodeniny? Mhm. A budú dokonalé. Lebo ozajstnú oslavu narodenín. Vieš, že si nemala doteraz nikdy predtým. Trochu meškám, ja viem, rada ťa prevediem cez tvoj slávnostný deň, ak smiem. Elza, myslím, že si prechladnutá. Nezvyknem prechladnúť. Navyše, veď chlad mi aj tak nikdy nevadil. Wow. Paráda. Len sleduj povrázok, prosím. Čo? Mám veľké plány a tisíc prekvapení. Kto mi to skazí, toho pošlem k zemi. Týždne práce, do toho dávam všetky sily. Aj Kristof so Svenom sa osprechovali. Som ti pripraviť perfektné narodeniny. A pokazila som to. Opäť. Nič si nepokazila. Poďme ťa vložiť do postele. O nie, prosím, prosím, už dosť! Niekde tu začína chaos. A ti žijem teda to! Zostáva len to, aby kráľovna zatrvala.
zatrúbila na narodeninový trubíroch. Nie. Najlepší narodeninový darček. Ktorý? Že si ma nechala starať sa o teba. Ači!